Nie, ja len som chcel povedať, že ja som takéto niečo zažil. My keď sme boli ešte mali, sme mali tak asi 6-7 rokov a raz sme doma, niečo sme museli strašne vyviesť, dostali sme taký vyprask a sme sa tak s bratom nahnevali, že teda dosť a že my ráno ujdeme z domu. A samozrejme sme si išli v noci potajne zobrať nejaké jedlo z chladničky, aby sme mali brat správne zobral jednu rolku toaletného papiera, lebo múdro. Čo treba. A napísali sme list, že už sa nikdy nevrátim a nechali sme to na stole. A samozrejme, že ráno sme sa zobudili na to, že sme zaspali, ale totálne. A teraz sme tak potichučky schádzali proste dole a otec takto sedel pri stole, takto držal v ruke ten list a hovorí, že no vy sa vrátiť nemusíte, ale to jedlo do chladničky a toalet tak na záchod.